Čaute, moji rajdiaci, pozdravujem vás zo slnečného Španielska. Znova som tu, aby som si prišiel vyskúšať niektoré z noviniek na sezónu 2024. Tento raz ma pozvala značka Kawasaki, čomu sa veľmi teším. A tá prináša dve, respektíve dá sa povedať tri horúce novinky pre sezónu 2024 v tej 500 kubíkovej kategórie. Jednou je Eliminator 500, tá tu teraz nie je, tá už mala samostatné predstavenie, ale my sme mali príležitosť vyskúšať si tieto dve, túto dvojicu vlastne športových bajkov s týmto novým 500 kubíkovým motorom, a to je klasika Nahač Z500 a Ninja 500. Tieto motorky vlastne vychádzajú zo svojho predchodcu, ktorý mal 400 kubíkov, predtým to bolo, možno si pamätáte, keď pôjdeme ďalej do histórie, 300, dokonca 250. A musím povedať, že tento postupný vývoj a presun v tých kategóriách je na týchto motorkách hodne cítiť, pretože si zachovali stále svoju kompaktnosť, svoju ľahkosť a svoje skvelé ovládacie schopnosti tej maličkej kubatúre, s tým, že dnes ten nový motor je teda už plnohodnotný 500 kubíkový a plne konkurenčne schopný motor. Aby som bol presný, ten motor má 451 kubíkov, takže nie je to 500, ale to označenie 500 si zaslúži. Samozrejme, čo sa týka výkonu, snaží sa dostať do tej 35 kW hranice, aby to teda sadlo ako riť na šerbel pre A2 vodičáky. Takže tie presné parametre vám tam dám, ale je to okolo 45 koní a 42 Nm. V takýchto hodnotách sa pohybuje ten motor. Z tej 400 na tú 500 ten motor nenarastol takým tým najjednoduchším spôsobom, akože sa zväčší vŕtanie, ale tu sa ten motor prepracoval a zväčšili jeho zdvihy. To dáva tejto motorke oveľa lepší nárast, ani nie tak v tej výkonovej časti, ale oveľa väčší nárast práve v tej krúťakovej časti, takže ten jazdec, keď na tej motorke jazdí, tak oveľa viac pociťuje krúťak ako nejaký výkon, pre ktorý sa treba vlastne hrabať až do tých najvyšších otáčok. A takýto motor je potom oveľa lepší na ovládanie a je z neho aj lepší pocit pri tom jazdení. Samozrejme, oba stroje sú teda nasmerované na tých začínajúcich jazdcov. Je to segment trhu, ktorý rastie a aj Kawasaki si chce z tohto koláča čo to utrhnúť. A takisto je to dobré, pretože to vychováva vlastne jazdcov, ktorí potom presedlajú na väčšie bajky a väčšie kubatúry. Čo sa týka tejto dvojice, prichádzajú v dvoch verziách. My sa pozeráme na verzie SE. Obidva modely prichádzajú v základnej verzii. Tam sú také tmavé, čiernejšie prevedenia aj farebné. A potom verzia SE. Tá verzia SE sa vyznačuje tým, že má farebnú TFT prístrojovku, má USB-C nabíjačku, má vylepšenú grafiku, vylepšené vlaky. V prípade Z-u dole nájdeme ten kryt pod motorom a v prípade Ninja je tu dokonca bezkľúčové zapaľovanie. Toto sú rozdiely, ktoré prináša verzia SE, a ten doplatok tam je 300 eur, ktorý si myslím, že za tieto vylepšenia stojí. Tieto motorky, ako som povedal, začali svoj život medzi tými fakt malorážkami 250, 300, 400 a vďaka tomu dnes majú veľmi dobrý pomer hmotnosti a výkonu. Týmto sa vyslovene, že môžu pochváliť. Základný Z 167 kg, plne natankovaný so všetkým palivom, o 4 kg 171 má teda Ninja. Tie SE verzie pridajú približne 1 kg aj na tej hmotnosti, ale to je, si myslím, že vyslovene, že zanedbateľné. Takže skvelá hmotnosť, skvelá výbava. Čo sa týka tých ďalších vecí, je tu v motore anti-hop spojka, assistant slipper clutch. Tým pádom sa extrémne ľahučko naozaj ovláda aj páčka spojky, pretože to má tú samosvornú funkciu a tým pádom tam môžu byť tie slabšie pružiny v tej spojke. Nenájdeme tu trakčnú kontrolu, ale samozrejmosťou je ABS-ko. A čo sa týka teda výbava, klasické vidlice, vzadu je kyvná vidlica, trošku takého, povedzme, že na prvý pohľad obyčajného tvaru, nie je to nejaký odliatok, ale musím povedať, že funguje dobre a podvozok nie je teda nastaviteľný, čo vždycky je pre výrobcu, by som povedal, trošku aj komplikovanejšie, pretože si musí dať záležať na tom, aby celý ten celok motorky zladil tak, aby to fungovalo dobre od 60-kilového jazdca, jazdkyne až po povedzme 120-kilového, alebo predsa len aj na tú dvojicu. Vzadu je možnosť nastaviť predpätie pomocou toho C kľúča, predpätie pružiny, takže dá sa trošku ten zadok prispôsobiť na nejakú vyššiu hmotnosť jazdca alebo spolujazdca. No, toľko teda rýchle predstavenie oboch noviniek.
poďme si povedať to, čo vás najviac zaujíma a to, ako sa na týchto motorkách jazdí. Musím povedať, že dneska sme si užili extrémne fakt akože veľa zábavy v sedle obidvoch. Ja nemám žiadne problémy s menšími kubatúrami, práve naopak si vždycky na nich viem zajazdiť, pretože oveľa viac vyniknú jazdecké schopnosti a oveľa viac jazdec musí s tou motorkou pracovať. Možno to už poznáte, už som to hovoril v mnohých videách. Takže ja vyslovene 500-kou nepohodnem. Tie motorky, ako vravím, jak vyšli, sú veľmi kompaktné, štíhle. Jak vyšli z tých menších kubatúr, tak je to na nich strašne cítiť. A reálne máte pocit o číslo menšej motorky. Vynikajúco sa tá motorka ovládá. Pocitovo je veľmi, veľmi ľahká. Fakt ako nejaká kubatúra o level nižšie, nejaká 300-ka. A napriek tomu je tam ten slušný výkon. Ten motor má fakt dobrý záťah na takéto mestské jazdenie. Štart skrižovatky je tam proste pekný krutiakový charakter, ktorý vás potiahne a dá sa teda hodne teda aj vytáčať. Prevodovka trošku radila ešte na tuho, sa mi zdá, dalo sa radiť teda aj bez spojky, ale myslím si, že by potrebovali trošku tie motorky ešte zabehnúť. Čo sa týka, keď sme vybehli vlastne mimo mesta, čím skôr do tých zákruť, tak musím povedať, začínal som na Zede a to mi neskutočne padlo do ruky. Fakt, skvelé ovládanie, veľký rozsah vlastne toho motora. Tú zákrutu môžete ísť aj na trošku vyššom kvalite a stále má nejaký ten kručiak, aby vás tej zákruty vytiahol, ale ideálne je si tam radiť 2, 3, 4 tieto kvality, ale lietate naozaj, naozaj veľmi, veľmi dobre. Na jednej strane si myslím, že je dôležité tú motorku postaviť tak, aby aj začínajúci jazdec sa na nej cítil dobre, aby bola privetivá a toto sa tu podarilo. Na druhej strane tá motorka je postavená aj tak, že skúsený jazdec sa na nej nudiť nebude. Čo sa týka tých začínajúcich jazdcov, pre nich je super, že na týchto motorkách môžu vlastne získať všetky tie potrebné veci, všetky spôsobilosti, ktoré budú na tú jazdu potrebovať. Čo sa týka brzd, tak vidíme, že Kawasaki zvolila len jeden brzdový kotúč. Napriek tomu musím povedať, že dnes, práve aj preto, že som jazdil športovo, že som využíval tie kvality, veľa som si podradzoval do tých zákrut, tak som tie brzdy až tak nepotreboval. To ovládanie a ten pocit z tej brzdy je veľmi dobrý, je taký kontrolovateľný. Nemal som pocit, že by táto brzda nestačila, alebo že by si vyžadovala nejakú silnú ovládaciu silu. Myslím si, že pri nejakom tom dlhom zjazde nejakého alpského piesmiku, pri možno obsadení dvojicou a tak by už ten jeden kotúč mohol byť trošičku problematický, ale zatiaľ na toto jazdenie plne postačoval. Navstáva samozrejme aj otázka, tie motorky majú strašne veľa spoločných komponentov. Je to úplne zrejme, na druhej strane sú celkom rozdielne, ak presadnete z jednej na druhú. Tie hlavné rozdiely sú samozrejme teda okrem kapotáže, čo vidíte, okrem toho, že na Ninji je lepšia ochrana pred vetrom, tak je poloha riadidiel. Tu sú riadidla uchytené, ako na športovej motorke, sú vlastne tými svorkami okolo tlmičov a majú taký väčšie zalomenie, kým Z má rovné riaditka a trošku inú polohu. Zdá sa to ako malý detail, ale veľký, velikánsky rozdiel. Z mi príde oveľa agilnejší tými rovnými riaditkami a možno trošku je viacej jazdec naklonený na ňom dopredu, má taký trošku inakší posed a vďaka tomu ten Z je proste taký, že sa vrhá do tých zákrut a zdá sa mi hravejší a ovládateľnejší. Na druhej strane z Ninji je presne ten pocit, aký máte mať na nejakom superbajku, supersporte. Riaditka zalomené, ušie a principiálne vás to láka aj zaľahnúť a určite pri zaľahnutí je tu priestor a vlastne tá kapotáž vytvára taký ten tunel, oveľa menej na vás fúka. Záleží to od tých ciest, na ktorých sa budete pohybovať, kým sú to okresky, na ktorých sa hýbeme plus minus okolo stovky. Na tom Zede proste sa mi jazdilo lepšie vďaka tomu priamejšiemu prejavu a lepšej odozvy od toho predného kolesa vďaka, vravím, trošku viac nahrbený a trošku viac s tou motorkou spolupracujúci. Naopak, pokiaľ tie zákruty sa vyrovnávali a išli sme rýchlejšie, tá Ninja ponúkne viacej ochrany a viacej taký supersportový pocit. Obidve motorky vynikajúco išli do zákrut, vynikajúco išli do náklonov. Ja som dnes mal rifle, ale myslím si, že keby som bol inak oblečený, tak by sa dalo vyslovene aj nejaký ten kontakt s kolenom k asfaltu a fungovali perfektne. Musím povedať, že Kawa napriek tomu, že postavila motorky, ktoré sú povedzme, že celkom obyčajné aj tými komponentami, tak to dokáže poskladať takým dobrým spôsobom, pravím aj naladiť ten podvozok, že to proste ten celok funguje vynikajúco. Pre začínajúcich ľudí skvelá voľba.
či si vybrať Zeda alebo Ninju, bude rozhodovať teda aj tá vaša preferencia, aj to, čo máte v pláne jazdiť a samozrejme aj cena. Samotný Zed v základnej verzii prichádza s perfektnou cenovkou, pretože sa dá kúpiť pod 6000 eur, čo je skvelá, skvelá ponuka, myslím si. Vravím, že plus 300 eur je verzia SE, no a čo sa týka Ninja, tá je o 700 eur drahšia od Zeda. A zasa ďalších 300 prípadne za verziu SE. Čo sa týka toho vzhľadu, tu Kawasaki nič nenechala na náhodu a tá Ninja naozaj ničím nezaostáva za svojimi veľkými bratmi a musím pozerať, že vyzerá famózne. Vlastne to platí pre obidve motorky. Bude to ťažké asi rozhodovanie. My dnes ešte ideme ďalej jazdiť, ešte budeme jazdiť dokonca aj sami. Budeme si môcť vyskúšať tieto motorky už bez tej jazdy v skupinke a tak. Takže som sám zvedavý, ako mi z toho vyjde. Zatiaľ za seba musím povedať, že ma viacej oslovila nahatá verzia tejto motorky. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Pozdravujem vás zo Španielska. Verím, že čoskoro sa vidíme. To počasie už aj u nás je perfektné, takže čoskoro sa vidíme na cestách aj u nás. Majte sa pekne. Pozdravujem Závia. Čauko.